Tak vám ďakujeme zatiaľ. My sa ideme venovať, Lukáš, asi tomu, áno, čo nám už diváci posielajú. Odovzdali nám rôzne fotky, ktoré posielajú. Ako nás napríklad pozerajú, ja neviem, či sa to dá teraz zobraziť, či to vidí, áno, takže už to máme, takže takto sme u niekoho v obývačke alebo v spálni, toto vyzerá byť, áno, veľká ponožková pohoda, tunak máme jedno rúško, druhé nie, uvidím, ako to dopadne. Požičiavajú. Áno, toto je ešte za dňa fotené, ale sme radi, že teda to rúško tam je, to je super. Tunak samozrejme taktiež rúško doma, a toto... To už tam nie je. Tam už rúško nebolo. Takže tak. Dá sa to aj šampónom nahradiť. Dá sa to naozaj nahradiť naozaj všeličím. Takže ďakujeme vám za tieto postrehy. Posielajte nám aj naďalej vaše fotky, komentáre, otázky na našich hostí. Ja to celý čas budem sledovať a samozrejme dostaneme sa k tomu aj neskôr. Mm-hmm.